V nasledujúcej reportáži si pripomenieme udalosť, ktorá sa počas svojej existencie aj u nás stala už tradíciou. Minulý piatok 4. apríla sa na celom Slovensku uskutočnil ďalší ročník verejnoprospešnej akcie Deň narcisov. Verejná zbierka, ktorú v histórii samostatnej krajiny už po 7. raz zorganizovala Liga proti rakovine, oslovila svojou podstatou aj obyvateľov Holíča. Dlhodobým cieľom tejto celoslovenskej verejnoprospešnej kampane je vzbudiť u verejnosti záujem o spoločné riešenie jednou z najzávažnejších problémov ľudstva, ktorým je rakovina, upozorniť na stále sa zvyšujúci počet nádorových ochorení a pomôcť získať finančné prostriedky na podporu programov prevencie a liečby tejto zákernej choroby. Po minuloročnom úspechu, kedy sa deťom a učiteľom prvej základnej školy v Holíči podarilo počas Dňa narcisov vyzbierať sumu presahujúcu 9000 korún, sa jej riaditeľstvo rozhodlo v zbierke pokračovať aj v tomto roku. Chceli sme ako obyčajne prispieť svojou malou kvapkou do množstva vyzbieraných koruniek na dobrý účel a tak naše deti ako po iné roky sa zapojili znovu do akcie, ktorú robí Slovenská liga proti rakovine. Som veľmi rada, že sa nám podarilo znovu sa zapojiť a s takou veľkou účasťou nielen v našej škole, ale aj na tretej základnej škole v Holíči. Škola na Bernulákovej dýchala dňom narcisov už od skorého rána. Deviataci už pri vstupe do budovy rozdávali prichádzajúcim žiakom symbolické kvety narcisov. Pripravené pokladničky určené pre zbierku na konto Ligy proti rakovine nezostali dlho prázdne a zaplňali sa aj počas vyučovania, kedy deviatačky zavítali do tried aj medzi svojich mladších spolužiakov. Prečo si sa rozhodla prispieť na konto Ligy proti rakovine? Aby ľudia boli zdraví. Aby neumreli, aby netrpeli. Prečo si sa ty rozhodla prispieť na konto Ligy proti rakovine? Aby páni lekári uzdravili tých nemocných. Aby boli všetci zdraví ľudia, kto majú rakovinu. Tak pomáha to ľuďom. Prečo si sa rozhodla prispieť na konto Ligy proti rakovine? Takže tí ľudia, ktorí majú tú rakovinu, potrebujú pomoc a aspoň takto im môžeme pomôcť. Týmto spôsobom, že sa vyzbierame a pomôžeme im zachrániť a tým za to sa kúpia aj prístroje, ktoré ich zachránia. Aj vďaka nim sa škole podarilo vyzbierať 9693 korún. Deti a učitelia 1. a 3. základnej školy však nezostali so svojou iniciatívou osamotení. 1. aprílový piatok vyšli do ulíc aj študenti súkromnej strednej odbornej školy Humanus Via. Symbolickým žltým kvetom narcisu obdarovali mnohých, ktorí neváhali a ľubovoľnou finančnou čiastkou prispeli na záchranu tých, ktorí ju pre svoj rakovinou ohrozený život nevyhnutne potrebujú. A nebola to čiastka zanedbateľná. Študentom z Humanus Via sa v rámci Dňa narcisov podarilo vyzbierať neuveriteľných 17 206 korún, ktoré odošli na konto Ligy proti rakovine. Do tohtoročnej akcie sa už po druhýkrát zapojila aj Holícka základná umelecká škola. V predvečer Dňa narcisov vo štvrtok 3. apríla sa v jej koncertnej sieni uskutočnil verejný koncert žiakov hudobného odboru. Hrou a spevom sa vo vyše hodinovom programe predstavilo 23 účinkujúcich.
Po skončení koncertu si mohol každý z jeho účastníkov okrem príjemných pocitov odniesť aj živý kvet narcisu, symbol boja proti rakovine, ktoré venoval i tohto roku Pavol Mastihuba. Vďaka mnohým, ktorí prispeli na humanitnú zbierku, sa pripravená pokladnička zaplnila čiastkou 1150 korún, ktorý riaditeľstvo školy odoslalo na účet Ligy proti rakovine. Myslím si, že tohtoročný deň narcisov bol veľmi úspešný, pretože nám sa podarilo zase trošku zvýšiť sumu vyzbieraných príspevkov a preto by som si dovolila poďakovať všetkým tým, ktorí sa zapojili do tejto krásnej akcie a svojou korunkou, dvomi alebo desiatimi podporili túto národnú zbierku. Všetkým veľmi pekne ďakujem. A na záver dodajme, že táto humanitná akcia sa aj tentoraz stretla s výrazným pozitívnym ohlasom, čoho dôkazom je i skutočnosť, že v samotnom Holíči sa v rámci tohtoročného dňa narcisov vyzbieralo celkom 28 049 korún, ktoré pribudnú na konto Ligy proti rakovine.